Ahojte priatelia, vítajte v recenzii na obálna klávesi značky WTF20KXL. Jedná sa o polstrovaný obal s 20 mm polstrovaním, čo je očividné z toho, ak ho otvoríte, tak je to taká meká vypchávka, taký molitán, je skutočne meký. Spredu sa na vás pozerá takéto púzdro, kde sa veľmi hravo dajú nejaké jemné prezvuky, káble, adaptér, alebo možno nejaká notová literatúra. Má takýto jemný zips, tak pozor na to, pri manipulácii doporučujem byť opatrný, aby ste ho náhodou nepoškodili. Ďalšie vrecko spredu sa nachádza tu, opäť možno na nejaký pedál, sustain. Ďalšie púzdierko opäť na tejto strane, tým, že aj tuto z vrchu sa dá do neho dostať. A toto je ešte spodné, čiže jedno vrchné, jedno spodné, veľké a bočné, 1, 2, 3, 4 púzdielka vpredu. Takéto madlo, základné z vrchu a veľmi zaujímavá záležitosť sa na vás, priatelia, pozerá zo zadnej strany. Jedná sa o vrecka, jedná sa o úložný priestor pre popruhy. To znamená, že ak chcete s takýmto veľkým klávesom fungovať, prenášať, tak dobrá vec je si to dať na chrbát, vyskakujú takéto klipsne, zapojíte a môžete dnes na chrbte. Samozrejme sa to dá nastaviť. Zo všetkého trčia nitky, tieto pásy sú veľmi také základné, čiže očividné je, že tento obal by som používal na také občasné, príležitostné alebo hobby záležitosti, pretože skutočne tie materiály sú použité také priemerné. Nemielte si ho s nejakými Boston púzdrami, ktoré sú už také profesionálne. Zo spodu sú takéto draplavé gumové rože, aby keď si dáte ten kláves na zem, tak aby to pekne bolo oddelené, aby to nebolo mokré. Doporučujem, keď tak použiť nejaký impregnačný sprej, ktorý používate alebo poznáte z obuvníckého priemyslu, aby náhodou sa nestalo, že sa teda to púzdierko navrhne. Malo by to byť v poriadku aj takto samotné, ale možno istota aj gulomet, by som to nastriekal niečím. Tento zips je veľmi fajn, veľmi pevný, máme s tým dobré skúsenosti, žiadna kazovosť, to znamená, že pre nejakých takých, ako som už spomínal, občasných hráčov fajn. Ešte som zabudol spomenúť, na tomto ramenom popruhu je takáto malinkatá kapsička, kde si môžete dať nejaké drobné alebo nejakú možno preukážku pre tých, kto cestujú busom. Takže toľko. WTF, nemielte si ten názov s what the fuck obľúbeným u mládeže názvom. Není to tak, není to what the fuck, je to iné. Kto chce vedieť, čo to znamená, nech to napíše pod video. Všetko dobré.